Som Annie. Ty nemáš pána? Chceš ísť so mnou? Ako bolo v škole? Dobre, učili sme sa o búrkach. Tie by sa nám teraz hodili. Aj keď si utiahneme opasky. Prečerpaná. Neviem, ako prežijeme ďalšie leto. Prídeme o náš dom? Získané. My to napravíme. Podľa obľúbenej knižnej predlohy Dvaja finalisti z našej súťaže budú mať možnosť zúčastniť sa psích pretekov v Londýne, kde sa stretnú o veľkú cenu $250,000. To je ono. Bež! Ja a Orech sa dostaneme na psiu show na Kramp. To znie ako blbosť. Nemyslím si, že práve ty si v pozícii, aby si rozhodoval, čo je hlúpe. Max? Max! Max! Povedz si, že to niekto natočil. Príbeh odvahy. Orech nemá udanú rasu. Čo je zač? Prosto Orech. Bol na ulici. Teraz žije s nami. Je jedno, odkiaľ je. Orech, čas 38:78. Ja žiadam okamžitú diskvalifikáciu. Chcete sa na tú nablískanú rapuchu. Keď je život pod psa, Veľmi dlho nikoho nemal. Potom ste sa našli. dvaja nečakaní hrdinovia Si jeho celý svet. Chce vidieť len teba. zachránia situáciu. Nemusíš všetko napravovať. Ale mňa to teší. Malý veľký pes. Zdá sa, že teraz trochu utrpela česť vašich nohavíc. Uterák, bol som pošpinený. V kinách už od 6. februára.